Máme 30. mája 2012, pred generálnou prokuratúrou sa deje už dlhšiu dobu niečo nezvyčajné. Pri svojom cestovaní po svete som vždy obdivoval krajiny a ľudí, kde dokázali verejne vyjadriť svoje názory. U nás to bolo dlhú dobu tabu, aj po revolúcii sa to trošičku tak dostalo do úzadia. Teraz opakujem ešte raz, sme pred generálnou prokuratúrou a tu máme transparent Stop korupcii. Skúste o tejto akcii našim divákom povedať viac. Tak táto akcia sa nazýva Occupy GP. Je motivovaná tými všetkými Occupy, ktoré prebiehajú v prvom rade Occupy DC vo Washingtone. Organizujú teda ľudia, ktorí sa dali dohromady práve v súvislosti s protestami Gorila. Ale teda není toto pôvodný jadro tých organizátorov, ale iní ľudia, ktorí proste neprestali byť aktívni po tom, čo teda táto akcia išla do úzadia. No a sme tu práve na to, aby sme pripomínali občanom, že musia byť aktívni, musia sa zobudiť, musia sa starať o svoje veci, pretože pokiaľ budú ticho, bude sa diať čokoľvek. Ak kdokoľvek si dovolí čokoľvek, pokiaľ budú držať hubu a krok, jak sa hovorí. Takže treba sa ozvať a má to zmysel aj postaviť sa, aj ten slabý hlas, ktorý tu na tejto ulici povieme, že my s týmto nesúhlasíme, my žiadame, aby sa vyšetrili kauzy, ktoré ostali nevyšetrené, kauzy, ktoré stopla táto prokuratúra. Naposledy, pravda, práve vo vyšetrovaní kauzy Gorila jediné skromné obvinenie, ktoré padlo zo strany polície, stopli na tretí deň odvtedy, zamietli ho pod koberec s nezmyselným odôvodnením. Áno, čiže preto sme tu a snažíme sa ľudí burcovať nejakým spôsobom. Informovať ich o tom, že teda má zmysel sa postaviť. Zberáme tu podpisy pod petíciu za lepšie Slovensko. Máme zhruba teda 20 000 podpisov. Pribúda to, je to pracná práca, lebo zberáme ich jeden po druhom, ale teda stále ich pribúda a verím, že sa ďalší pridajú a budú zbierať tieto podpisy a vytvárame určitý tlak. Aj keď ich nebude 100 000, aby sa tým Národná rada musela zaoberať vždy. Proste už vidíme to aj my sami, že si tieto myšlienky, tieto petície osvojujú určité politické subjekty. V prvom bode sme požadovali, pred 2,5 mesiaca sme požadovali zrušiť trestnoprávnu imunitu poslancov. Už vlastne existuje dohoda politických strán, kde sľubujú zatiaľ síce len, ale teda, že vraj v tom septembri by to mohlo prejsť. Takisto sme videli teraz pred 2 dňami, pravda, rozkol v KDH, a už tá strana tých odštepencov má nejakú agendu, ktorá sa viaže vlastne na náš tretí bod tejto petície, ktorí už idú po referende a o priamej demokracii hovoria, čo nám teda sa celkom pozdáva, lebo teda vidíme ten spôsob, akým my môžeme tie myšlienky dostať do reality, práve to, že si ich osvoja teda tí tam vyššie, a na to potrebujeme podporu ľudí, aby v tom videli nejaký zmysel. Dobre, tak už sme teda tak nejak asi, ako by to malo byť, občan, politik, v podstate politici nejak po voľbách, a to je jedno, či sú to tí politici vysoko, alebo tí politici komunálni, prestávajú chápať. V prvom rade prestávajú plniť to, čo sľubovali, a prestávajú chápať zároveň, na čo sú tam. My sme im nedovolili sprivatizovať si našu krajinu. My sme ich poverili sme ich riadením tej krajiny, spravodlivým rozdeľovaním finančných prostriedkov, vládnutím a v prvom rade slúžením nám všetkým, pretože my sa skladáme na to, aby oni nám slúžili. Takže myslíte si, že teda sme možno rovnako starí, dožijeme sa toho, aby k tomu došlo, aby tí politici sa nezmenili deň po voľbách na niekoho iného, ako sme my, obyčajní ľudia? Tak to záleží na nás, či sa dožijeme, ale v prvom rade treba povedať, že na chybe nie sú jednotlivci. V podstate na chybe je v prvom rade systém, ktorý do politiky púšťa len tých ľudí, ktorí si nakradnú dosť na to, aby sa tam dostali. Celý ten systém je, síce tie voľby sú tajné a z hľadiska voľby demokratické, ale z hľadiska navrhovania kandidátov teda majú značné medzery. Musíte spraviť stranu, musíte zložiť finančnú zábezpeku a musíte mať peniaze na to, aby ste vôbec dali ľuďom vedieť o tom, že existujete, pretože jednoducho inak sa o vás ani nedozvedia, nie to ešte, aby vás volili. Takže je tu taká vec, že my máme systém, ktorý cielene do politiky posiela zlodejov.
a ľudí, potom teda vždycky vlastne každá politická strana, ktorú si zoberete, to je jedna nejaká silná osoba, ktorá má za sebou nejaké silné finančné krytie a potom nejaká háveď okolo, ktorá sa tam zbehla za cieľom zberania nejakých výhod. Takže my máme síce teraz veľa politických strán a zdánlivo veľa na výber, ale všetky fungujú presne takisto ako komunistická strana, že tam bolo strašne veľa ľudí len, aby mali z toho nejaký prospech. A potom od takých ľudí ťažko možno očakávať, že nám budú slúžiť. Takže zopakujem teda tú otázku. Myslíte si, že sa toho dožijeme, aby k tomu došlo? No, ja môžem zopakovať tú odpoveď, že to záleží na nás a teda pokiaľ sa toho nedožijeme my, máme deti a prípadne tí starší z nás majú vnukov a proste nežijeme tu len pre seba, tak prečo by sme niečo nespravili aj pre nich. Práve teda je taká móda toho dneška mysleť si len na seba, mysleť na to, ako sa dneska najlepšie zabaviť a kde čo najlepšie skradnúť, to je jedno proste, lebo však po nás potopa, ale teda my medzi takých ľudí nepatríme a všetkých vyzývame, aby sa k nám pridali a začali mysleť trošku aj na budúcnosť. Odkedy ste tu na ulici? No, tento protest trvá od 1. mája, sa tu striedame v zhruba takých 5-členných hliadkach, takže ja som tu dneska od obeda, som si zobral dovolenku v práci a tak sa tu striedame a proste snažíme sa toto pokryť. Zatiaľ sa to celkom dobre darí a máme obrovské šťastie, ako nám to zapadá jedno do druhým, tak vidíme v tom takú priazeň osudu, že sa nám podarilo to zabezpečiť, lebo napríklad prvé dni sme tu prinášali veci veľmi ťažko, lebo nemali sme ich kam uskladniť. Vždycky sme museli prísť autom, teraz oni nám tu stavali všade kolíky, aby sme tu nemohli sfarkovať. A teraz proste takéto problémy tohto logistického charakteru sa podarilo všetky vyriešiť s pomocou teda aj takých nadšencov, čo jeden požičal priestory tu na niekde pri Priore máme. Proste jeden nám ponúka možnosti chodiť na WC a proste to sú také veci smiešného charakteru a dá to všetko dohromady. Je šťastie, že sa to podarilo. Ste tu v podstate mesiac, dennodenne sa stretáte s bežnými ľuďmi. Ako reagujú? No, naozaj je to veľký zážitok sa sem postaviť na ulicu a stretať sa s ľuďmi, s ktorými sa normálne človek nestretá. Tie reakcie sú najrôznejšie, väčšinou sú pozitívne. Veľa ľudí teda aj treba má pozitívny vzťah a neverí, že to má zmysel. Sú zase ľudia, ktorí teda fandia v tom, že teda chcú aspoň ten podpis, treba pod tú petíciu hodiť alebo nejaké to slovo stratiť, aby teda ukázali, že aj oni sa nejako to trochu pridali k tomu hnutiu nášmu. No, potom sú samozrejme aj ľudia, ktorí to teda ignorujú, že to alebo nechápu, teda nechcú o tom vedieť. Sú potom takí, čo sa boja trebárs. Jedni sa boja toho, že my nejako ich zneužijeme, treba z ich údaje alebo podobne. Druhí zase sa boja, že keď to podpíšu, tak že im zase niekto dojde robiť zle za to. Proste nefalšovaný strach a človek by si povedal, že to není snad možné, že po toľkých rokoch od dôb, že keď človek naozaj niečo podpísal, potom sa už nemal čudovať, tak stále ľudia sú takí, ktorí žijú v takom strachu a je to pre mňa prekvapujúce doslova. A je to zase pre mňa isté poučenie o tom, že není všetko, nežije každý v takých podmienkach ako ja, a sú ľudia, ktorí žijú oveľa v horších podmienkach. Takisto neuveriteľné príbehy tu ľudia porozprávali proste o tom, ako prišli treba o všetko a človek by si povedal, že no tak toto musí byť nejaký analfabet, keď sa nechal pripraviť obyť bytovou mafiou a ono sa zistí, že má vysokoškolské vzdelanie treba. A človek si povie, aha, tak to naozaj je len náhoda, že mi sa to nestalo. Takže a takýchto príbehov tu je denne aj teda komické story. Samozrejme sú tu aj problémy, príde sem niekto opitý trebárs, tak nás tu pol hodinu sa snažíme ho nejako dostať odtiaľto preč, teraz on treba zmlátiť okolo seba kľudne, hej. To sa stane, no. Nadávajú nám niektorí, hej. Niektorí to berú tak, že my ako sme tu, že nemáme čo robiť a teda tým pádom sme ako taký budič k ničemu ja, hej, že no ale proste a dokonca sa stala taká úsmevná história, že sem prišiel jeden chlapec a povedal, že viete, taký mladý študent, to bol nejaký alebo čerstvo končiaci a povedal vysokoškolák a povedal, viete, ale že toto by ste mali vy prenechať elite národa. My sme vytreštili oči, že teda čo tým chce povedať a on vysvetloval ďalej, že viete, ja študujem, už som bakalár a teraz budem inžinier. A my sa kúkame a teraz Filip Rázga, teda hlavný organizátor, sa pýta, že ja viete, že čo si myslíte, čo ja robím? No tak nejaký robotník, že ja by som sa nehabil, keby som bol robotník, ale som výskumník v oblasti hematológie, mám PhD proste. Toto Dana je doktorka, hej, má múdr. Tam proste každý tu proste sme síce takto, no ja tiež som, hej, proste
človek vzdelaný a mám zamestnanie, neviem kam skočiť, ale na toto si čas nájdem, pretože treba si na to čas nájsť, pretože práve z toho dôvodu, že ľudia si na to čas nenájdu, je to v takom bahne, v akom to je. Možno je na mieste otázka, okrem takých tých bežných ľudí, zastal sa tu aj nejaký politik? Boli tu aj politici, niektorí čisto náhodou prechádzali okolo, ako napríklad Jan Čarnogurský sa tu zastavil chvíľu podebatovať. A teda boli tu aj potom politici, ktorí prišli zámerne, treba včera tu bol teda Alojz Hlina, teda aj ponúkal naozaj nejakú pomoc, on tu má blízko reštauráciu, takže naozaj tá pomoc môže celkom dobre padnúť, keď sa tam aspoň nejaký ten uskladniť, nejaké veci zobrať dotiaľ. Takže možno ich tu bolo ešte viacej, teda teraz ma nenapadnú, ale sem tam prejde niekto zaujímavý okolo, aj sa teda, nemusí to byť práve politik, ale teda sa pristavia. No a jediný v podstate, aj samozrejme teda prechádzajú ľudia z generálnej prokuratúry okolo, keď si idú len kúpiť nejakú bagetu alebo tak prechádzali Trnka, Čentež a takto okolo, no tak snažia sa si to nevšimnúť, ako tvária sa, že neexistujeme, no ale však zase potrebujú mať nejaký kľud, no a my však dúfam, že až sa toľko nerušíme, teda aby ešte robili ešte menej ako robia, ale teda, no tak snažíme sa skôr ich nejak motivovať, aby niečo pracovali, no. na hlavne niečo čestné a dobré. A dokedy tu plánujete bivakovať? No, akcia je naplánovaná na 1 mesiac, ale už teraz vieme, že teda akcia sa celkom podarila, ten mesiac sa určite podaril, to zajtra tu máme vlastne posledný deň, to je toho 1. mesiaca a ďalší deň tu máme poradu o tom, ako budeme pokračovať. Už sú zase nejaké hľadky pripravené na ďalšie obdobie, ktorí sú ochotní tu na tú akciu robiť. Takže zase to bude trošku v inom móde zrejme, zmeníme trošku zase niečo, ale nejaké pokračovanie tá akcia mať bude. Takže od generálnej prokuratúry chceme zmeny a teda stop korupcii. Ďakujem. Ďakujem aj ja.